Vítam vás pri ďalšej dieli Kavičky s developerom. Tento raz opäť s Marekom. Čaute. Bude to o polymorfizmu, kde uzavrieme aj tému celého objektu orientovaného programovania. Tak vítaj Marek. Chcel by som sa ťa spýtať, to tak veľmi exoticky znie, polymorfizmus. Vieš divákom vysvetliť, čo to je? Polymorfizmus, alebo inak povedané mnohotvárnosť, vlastne využíva práve dedičnosť, ktorú sme minulé ukazovali na videu. A jedná sa o využitie tej dedičnosti, a to v takom vzťahu, že ja vlastne cez tú abstraktnú triedu, ktorá je vlastne buď na najvyššej úrovni tej hierarchii, alebo nejaká ďalšia, viem cez tú abstraktnú triedu vlastne vykonať nejakú činnosť a v skutočnosti sa vykoná tá metóda, ktorá je v potomkovi, ak potomok prepisuje metódu z predka, a ak nie, tak sa vykoná tá, ktorá je v predkovi, ak je tam nejaká implementovaná defaultná. Keď si to zoberieme napríklad na tých zvieratách, tak ja vlastne keď zavolám, dostanem napríklad do nejaké metódy, pošlem parameter animal a tá metóda len zavolá, že animal.feedme, tak vlastne je úplne jedno, aké zviera tam príde, hej, že či tam príde mačka, pes, žralok, ryba, tak sa vykoná tá metóda z toho potomka. A proste to je tá mnohotvárnosť, spočíva v tom, že sa to stále inak správa podľa toho, aké zviera tam pošleš. A máme vlastne dva druhy polymorfizmu. Jeden je tzv. Statický polymorfizmus, ktorý sa robí cez preťažovanie metód, alebo cez tzv. Overloading. A potom máme dynamický, to som teraz vlastne vysvetloval, to je ten, keď sa prepisujú metódy, alebo tzv. Overriding. To sú ináč často pohodové otázky, že aký je rozdiel medzi overloading a overriding. Obľúbené, áno. Myslíš si, že bežne developeri, ktorí začínajú, rozumejú týmto rozdielom? Začínajúci nie vždy, ale taký medior podľa mňa už by tomu mal rozumieť. Aj taký skúsenejší junior by to mal vedieť už rozdiel medzi overriding a overloading. Hej. Tak ako pri každej téme sa ťa teraz pýtam aj otázku, že aké to prináša výhody v praxi, prečo by sme to mali používať, prečo by som to ja ako programátor mal používať? No, prináša to výhody podobné ako má dedičnosť, že vlastne si ten kód viem naštrukturovať tým, že vlastne sa to robí cez dedičnosť alebo pomocou implementácie nejakého interfejsu, tak ten kód je lepšie štrukturovaný. Je to robené abstraktne, čiže tým pádom je to lepšie manažovateľný, nevznikajú tam také závislosti, lebo tým, že robím s abstraktnou triedou, tak nemusím používať tie podtypy, tým pádom vzniká závislosť len na jednom objekte, nie na viacerých napríklad. Má to aj nejaké nevýhody? Nevidím v tom žiadne nevýhody. Jedine sa môže domotať človek, hej, keď používa veľa tých interfejsov a podobne. Hej. A ako tomu zabrániť? Sú na to nejaké príklady? Tak zabrániť to sa tomu dá tým, že vlastne sa správne navrhne ten model napríklad, ten hierarchický. A aj tým, že vlastne sa správne navrhnú tie interfejsy. Hej. Môže sa napríklad stať, že máme dve rôzne interfejsy, ale majú rovnaké názvy metód aj signatúru, hej. Tým pádom toto môže človeka pomiasť, lebo štandardne v Java to je tak, že keď implementuje trieda dva interfejsy a obidve majú rovnaké metódy, rovnakú signatúru a majú defaultné implementácie už, tak ktorá sa zavolá? Tak zavolá sa prvá, hej. A to môže byť také trošku metúce, aj potom sa není jednoznačné to v tom kóde. Čiže jednoznačne ten dizajn toho projektu samotného od začiatku musí byť dobre premyslený, zanalizovaný, aby sa takéto prípady nestávali. Dobre, Marek, ty máš pre nás prichystanú aj ukážku na túto tému, tak pozývam ťa, aby si nám ju ukázal. OK, milé rád. Takže ja som si pripravil príklad, jednoduchý, trošku zložitejší ako dedičnosť, ale použili sme náš zoo príklad. Tak poďme začať. Máme tu našu abstraktnú triedu animal, ktorá je vlastne tá vrchná, úplne najvrchnejšia v tej hierarchii. Ona má tu jedné základné spoločné nejaké atribúty ako personal number, name, váha a druh toho zvieraťa. Má tu konštruktor, getre, setre a potom tu má vlastne tie defaultné implementácie tých metód ako je feedme a whoami a pridáva jednu abstraktnú metódu a to je move, pretože vlastne každé zviera sa hýbe inak. Niektoré plave, niektoré beží, niektoré sa plazí a podobne. Čiže vlastne túto sme dali ako abstraktnú a nedáme tu žiadnu implementáciu. Následne tu máme vodné živočichy ako abstraktnú triedu
a tá vlastne pridáva nejaký atribút a implementuje metódu swim, ale ešte si pozrime tu na vlastne táto, okrem toho, že dedí od animal triedy, ešte aj implementuje interface, ktorý sme si vytvorili a tento interface swimable má jednu metódu a to je metóda swim. Čiže vlastne táto aquatic animal vlastne implementuje tú swim metódu a to jednoduchým spôsobom nejaký len jednoduchý výpis. Prečo som použil interface? Dôvod je ten, že vlastne v Java sa nedá dediť od viacerých tried, takže náhradou, malo by sa to robiť potom cez interfejsy. Takisto interface by sa mal stále použiť, mal by byť preferovaný, ak je to možné, pretože jednak môžem implementovať viac interfejsov a jednak je to elegantnejšie riešenie. Keď nepotrebujeme nejaké atribúty mať v tej danej klase, tak nám stačí interface. Čiže ja som použil interface. Jeden dôvod je ten, že nemôžem dediť od viacerých tried, ale takisto nielen vodný živočích môže plávať, ale môže plávať napríklad aj suchozemský živočích. Čiže vlastne tento interface môže implementovať aj nejaká iná abstraktná trieda. A to si ukážeme napríklad na buď abstraktná alebo iná trieda, ale poďme teraz napríklad na suchozemského živočícha, tak ten má pridávať ďalší atribút a má takisto walkable interface, ktorý má metódu walk. Tá tu implementovaná nie je, pretože ju budú implementovať jej potomkovia. Čiže vlastne my sme ju tu len definovali v tom interfejsi, ale zároveň sme aj definovali, že ten suchozemský živočích bude vedieť aj kráčať. Ale nemáme tu žiadnu defaultnú implementáciu. Sme sa rozhodli, že nebude tu žiadna implementácia. Mohli by sme mať, keby sme chceli, ale my sme sa rozhodli, že nie je. Poďme ďalej. Čiže pozrime si tie jednotlivé interfejsy. Máme tu interface runnable, ktorý vlastne poskytuje metódu run, čiže živočích, ktorý vie behať, môže implementovať túto metódu, lebo napríklad každý živočích behá inak. Niektorý behá po 2 nohách, niektorý po 4 a podobne. Swimmable už sme si vysvetlili. Máme tu walkable, to sme si tiež vysvetlili, ten má len jednu metódu walk. No a poďme sa pozrieť, ako vyzerajú teraz naše živočichy. Tak poďme sa pozrieť na mačku, napríklad. Tak, mačka vlastne je suchozemský živočích, čiže dedí od triedy suchozemský živočích a takisto vlastne dedí jej metódy. A tiež implementuje 2 rozhrania, čiže runnable a swimmable. Walkable vlastne automaticky implementuje, lebo už je v tej terrestrial animal, čiže v tom suchozemskom živočichu. Takže keď sa pozrieme, tak mačka tu pridáva jeden atribút, následne tu prepisuje, tu sme sa rozhodli, že prepíšeme metódu spredka, ktorá je whoami, čiže nechceme defaultnú implementáciu. Implementovali sme tú metódu move, ktorá je vlastne tá abstraktná, ktorú sme si definovali na úrovni tej animal klasy a implementuje tu metódy z rozhrania walkable a runnable. A potom tu pridáva nejakú svoju tu string. A posledná metóda je z rozhrania swimmable, pretože mačka vie aj plávať. Poďme ďalej. Keď sa pozrieme na psa, tak tento má rovnaké ako mačka, akurát on vlastne neprepisuje tú whoami metódu, ale má tu implementácie tých metód, ktoré sú nutné. Dobre, máme tu ešte iné zvieratá, ako napríklad je žralok. Ten vlastne prepisuje, ten sa rozhodol, že prepisuje, tu sme sa rozhodli, že prepisujeme metódu feedme, ktorá už má defaultnú implementáciu v tom v tej animal klase, ale my sme sa rozhodli, že ju prepíšeme, lebo chceme ju mať inú. A implementuje tu zároveň metódu move, ktorá volá metódu swim, ktorá je v tom aquatic animal, keďže ten má tu vlastne, keď sa pozrieme, tak tá swim metóda má implementáciu v tom aquatic animal. Tiež by som ju tu mohol prepísať, keď chcem, ale nechcem ju prepisovať. Ďalej tu máme zviera leňochod. A tento leňochod vlastne dedí od suchozemského živočicha a vlastne prepisuje metódu walk, implementuje.
neprepisuje, lebo tá nie je implementovaná v tom terrestrial animal. A implementuje metódu move, v ktorej zavolá vlastne vlk, lebo on sa hýbe tým, že kráča. A posledný živočích, ktorý tu máme, je naša veľryba, ktorá dedí od aquatic animal. Hej, vlastne tá sa rozhodla ale prepísať tú implementovanú metódu v tom aquatic animal na nejakú svoju vlastnú. Implementovanú tu máme move a máme tu takisto prepísanú metódu who am I. No a teraz poďme sa pozrieť, máme tu ešte tzv. Zookeepera, alebo vlastne chovateľa v zoologickej záhrade našej. A to je vlastne len jednoduchá nejaká trieda, ktorá má metódy, ako je napríklad go for walk, čiže on zoberie zvieratá a všetky, tu vidíme, že tu prídu všetky vlastne suchozemské živočichy a zoberie ich a vlastne prejde sa s nimi. Následne tu máme go for a run, čiže zoberie všetky zvieratá, v tomto prípade tu máme runnable, čiže všetky, ktoré sú schopné behať a prebehne sa s nimi. Následne tu máme go for swim, čiže zoberie všetky vodné živočichy a rozhodne sa a zapláva si s nimi. A následne tu máme ešte takisto go for swim, ale tu sme využili vlastne preťaženie, čiže tzv. Statický polymorfizmus a miesto aquatic animal mu tu dáme swimmable, lebo nielen vodné živočichy vedia plávať, ale sú aj suchozemské živočichy, napríklad, ktoré vedia plávať. Takže on zoberie všetky živočichy, ktoré vedia plávať, vôbec o to nezaujíma, či je to mačka, pes, či to je suchozemský alebo vodný živočich a ide si s nimi zaplávať. A následne tu máme feed animals, kde vlastne ako parameter sú všetky zvieratá a vlastne tieto zvieratá ten náš chovateľ nakrmi. A tak teraz poďme sa pozrieť na našu main metódu, nie metódu, ale klasu. Tak tu si na začiatku len vytvárame tie naše živočichy cez pomocou konštruktorov. Následne si živočichy dáme do listu a teraz tu vlastne nastáva prvá výhoda toho polymorfizmu a to je tá, že ja tu mám vlastne list, ale všimnite si, typ je tu animal. Čiže vlastne ja do toho listu dám všetky tie zvieratá a viem ich tu dať, pretože každý vlastne ten cat, dog, všetky dedia od animal. Čiže tu mám list animals. A takto jednoducho vlastne cez polymorfizmus potom viem pre všetky tie zvieratá zavolať metódu who am I. A vôbec nemusí byť tá metóda, toto by mohlo byť nejakej inej klase a tá klasa by mala tým pádom viazanosť len na tú base klasu, na ten animal a vôbec by nevedela, že existuje nejaký pes, nejaká mačka a podobne. Hej, tak jak to je napríklad, tu máme zookeepera a zookeeper vlastne tu máme metódu, voláme go for walk, čiže zoberie zvieratá, ktoré vedia chodiť. Čiže mohli sme tu dať mačku, psa, leňochoda, ale keby som mu tu napríklad pridal už veľrybu, tak sa mu to nebude páčiť, lebo mi tu začne rozprávať, že mu nesedia vlastne typy. Hej. Viem to tu pretipovať, ale to by bolo veľmi zlé riešenie, lebo nakoniec by som dostal nejakú runtime exception. Hej. Následne tu voláme metódu go for run, hej, čiže vieme, že behať v našom prípade runnable interface je implementovaný psom a mačkou. Potom tu máme go for swim a tu vlastne mu dáme veľrybu a žraloka a keď na to prídem, tak si všimnite, že sa volá tá, ktorá má ako vstupný parameter aquatic animal, lebo som mu tu dal vlastne všetky shark a whale sú vlastne vodné živočichy. Čiže sa zavolá, vidíme tu, máme dve metódy, ako som ukázal. Jedna, to sú preťažné, jedna má vodného živočicha ako vstup, teda vodné živočichy, a ďalšia má ako vstup všetky, čo vedia plávať. Ale v tomto prípade sa zavolá tá, čo má parameter vstupný ako vodný živočich, pretože som mu tu dal len vodné živočichy. Ale všimnite si, keď mu tu dám ešte k tým vodným živočichom aj psa a mačku, tak on už automaticky vie, že má zavolať tu swimmable, s tým typom swimmable a tá sa vlastne vykoná. Následne a posledné tu máme ako feed animals, kde mu viem dať vlastne všetky zvieratá. Hej? No a potom tu máme nejaké výpisy a posledné, čo sa volá, ako vidíte, je metóda move. A tu je tiež pekne využitý polymorfizmus, lebo vlastne ja to volám na tom liste a nezaujíma ma vôbec, aké to je zviera, ale viem, že sa vie hýbať. Hej? Takže keď si následne to spustíme,
tak dostaneme výpis a z toho výpisu vidíme, že vlastne tu je I'm cat. Keď si pamätáte, tak túto metódu sme vlastne prepísali tú defaultnosť toho animal, čiže sa zavolala tá metóda na tej mačke, aj napriek tomu, že bola zavolaná na tej base klase, tak aj tak napriek tomu sa vykonala metóda toho potomka. Čiže v tom spočíva ten polymorfizmus, že sa to správa inak na základe toho, ako je v hierarchii to implementované. Čiže sa vykoná tá, ktorá je tá posledná. Nevykoná sa metóda spredka, ale vykoná sa z toho aktuálneho objektu. Čiže v našom prípade z tej mačky. Čiže tieto tu, ako pes vlastne, tam sa vykoná tá z toho predka, čiže z toho animal, lebo to sme neprepisovali. Ale veľryba, ako vidíme, tiež má vlastnú, ona ju prepisuje, takže sa vykoná tá, ktorá je prepísaná v tej veľrybe. Potom tu máme nášho zoologa alebo chovateľa. A ten vlastne zobere a nám prejde sa so všetkými zvieratami, ktoré sme mu tu dali. Potom tu máme, všimnite si, že to sú vlastne všetko, ono sa to volalo ako som vám ukazoval, ono sa to volalo na tom interfejse, lebo ten go for a walk to vykonáva na tom walkable, ale vo výpise vidíte, že sa zavolali tie vlastne v tých potomkoch, tie implementované. Tam vlastne iná možnosť ani nebola. Potom tu máme run with animals, čiže to je podobné s tým walk, len proste sa tu beží. Potom tu máme swimming with animals. A tu vidíme, tu sme dali veľrybu a žraloka. A potom tu máme ešte tu swimming with animals, ale tá s tým interfejsom, s tým swimmable. Čiže ako vidíme, tu sa vlastne vykonala tá metóda I'm swimming teraz nie som si istý, ktorý ju prepisoval, ale jeden z nich žralok alebo veľryba ju prepisovala, takže sa vykonala tá na úrovni toho potomka. A potom tu máme psa a mačku, ktorí majú vlastné implementácie a tie sa vykonali. Ďalej tu máme feed animals, tam sme videli, že sme to volali na tej úplne základnej klase, čo je animal, a vykonali sa vlastne tie implementácie v tých potomkoch. A následne to posledné, tu máme, to je to move, kde vlastne každé zviera sa hýbe inak, čiže vidíme, že mačka chodí, pes tiež chodí, leňochod chodí, ale pomaly, a žralok vlastne plave a veľryba sa rozhodla, že nebude plávať, lebo je lenivá dneska. Tu vidíme, že vlastne na volanie tých jednotlivých metód sa používali tie základné interfejsy alebo tie základné abstraktné triedy, ale v skutočnosti sa vykonávali na tých potomkoch, čo nám dáva veľkú možnosť vlastne písať kód, jednotný kód, ktorý bude pracovať len s tou či už abstraktnou triedou alebo interfejsom, ale bude vedieť obslúžiť všetky vlastne potomkov, či už tej danej abstraktnej triedy, alebo všetky tie triedy, ktoré implementujú daný interfejs. Čiže vlastne jednoducho ten kód napríklad toho zookeepera stále ostane rovnaký, akékoľvek zviera pridám do tej hierarchie, či už bude implementovať swimmable, alebo bude dediť od suchozemského živočícha, vôbec nebude musieť meniť túto zookeeper klasu, pretože to mám všetko robené cez tú abstrakciu, cez dedičnosť a cez ten polymorfizmus. Tak to bolo všetko, ďakujem. Marek, vítaj späť v štúdiu. Bolo to veľmi impozantná ukážka. Myslím, že ten záver bol taký, že ani nepotrebuje ďalšie slova. Snažil som sa. Ďakujem ešte raz. Vás chcem upozorniť, že pri každom videu publikujeme aj GitHub repozitár. Podľa mňa to je najlepšia cesta, ako sa tieto veci naučiť, je si ich vyskúšať. Čiže navštívite náš YouTube kanál, dajte like napríklad na toto video a pozrite si aj ten GitHub projekt, stiahnete si ho, vyskúšajte si veci sami. Je to určite najlepšia cesta, ako sa naučiť. Môžete sa jej potvrdiť. Som dodal, že vyskúšať a používať hlavne. Tak, super. Toto je posledný diel z toho nášho cyklu, kde vlastne vysvetľujeme to objektovo-orientované programovanie. Mali sme tam 4 princípy, takže môže nám to Marek zhrnúť a povedať, že ako sú previazané? Tak prvý sme mali vlastne to zapuzdrenie. Čiže tam ide o to, aby ten objekt, tá trieda,
to zapozrenie vlastne umožňuje to, že tá implementácia nie je viditeľná zvonku, čo v tej triede je, tie metódy, aj napríklad tie atribúty, hej, keď sú private. Pomocou setrov vlastne dosiahneme to, že parametre, ktoré chceme modifikovať, budú modifikovateľné, ktoré nechceme, tak nebudú, čiže pomocou getrov a setrov. A zároveň dosiahneme to, že tým, že nebude tá implementácia viditeľná zvonku, takisto nemôžeme ani modifikovať a aj sa bude správne tá trieda používať. Nebude sa nejak nežiaduco používať, keď napríklad by sme mali nejaké tam atribúty, by boli viditeľné public, tak by sa mohli zvonku modifikovať, tým pádom to by to mohlo ovplyvniť tú funkcionalitu tej triedy, keď používa pre svoje nejaké funkcie tie atribúty. Potom pomocou dedičnosti, čiže už keď máme dobre to zapúzdrenie zrobené, tak pomocou dedičnosti si navrhneme správne ten model tých jednotlivých tried. Domenový, hej? Domenový napríklad, hej. Tému. A keď to správne navrhneme, hej, že sa nám to... Keď to správne navrhneme, tak vlastne by sme ani nemali potrebovať vlastne viacnásobnú dedičnosť v Java, ale z vlastných princípov... Pre mňa ako predotneťaka je veľké sklamanie. Aj z vlastných skúseností môžem povedať, že veľakrát som ju potreboval. Čiže je to trošku smutné, že to Java nemá, ale tak musíme žiť s tým, čo máme. Hej, a vlastne potom už doplnením tej abstrakcie spolu s polymorfizmom, lebo vlastne polymorfizmus bez abstrakcie ako dal by sa, alebo nemusíš použiť abstraktné triedy a interfejsy, ale neviem si to veľmi predstaviť, že by to bolo bez toho. Čiže použitím abstrakcie a toho polymorfizmu vlastne dokážem zrobiť ten kód tak, že bude vedieť vlastne spracovávať, jednak bude nezávislý, lebo tým, že vlastne tam zavediem tú abstrakciu a ten polymorfizmus, tak ten kód bude pracovať len s tými interfejsami alebo s tými abstraktnými triedami, čiže nebude závislý na potomkoch, čiže čím menej závislosti, tým lepšie a zároveň bude veľmi ľahko manažovateľný, čiže modifikovateľný, lebo na to, aby som, tým, že to mám vlastne napríklad keď si zoberieš, že sme tam tie zvieratá, čo mali, tak vlastne tam bol jeden ten chovateľ, ktorý vedel sa prejsť so zvieratami a ten ostával stále rovnaký, čo sme zmenili v tých zvieratách, hej. Samozrejme, keby si odobral metódu z interfejsu, tak by si nezrobil nič, hej. Čiže vlastne zjednoduší sa ten kód, máme veci na jednom mieste, čiže keď to zmením to pre viaceré triedy a zároveň keď pridám nového potomka, tak tá hlavná logika, ktorá pracuje s tými zvieratami, napríklad v našom prípade, keďže je závislá len na interfejse a na tých abstraktných triedách, tak ju to vôbec neovplyvní a nepotrebujeme ju nijak modifikovať. Super, Marek. Ďakujem za zhrnutie. Ja by som chcel dodať ešte jednu dôležitú vec a to je tá, že to nie sú len školské vedomosti, sú to vedomosti z praxe. Marek má dlhoročnú prax v programovaní a všetkých vás pozývam na sledovanie našich kavičiek, kde tieto veci objasňujeme a snažíme sa, aby sme ako komunita developerov postupovali dopredu, učili sa nové veci a tým zdokonalovali naše schopnosti a boli schopní robiť lepší kód, tým pádom aj produkty, na ktorých pracujeme. Tak vám ďakujem teda za sledovanie a týmto vás chcem pozvať aj na sledovanie ďalšej kavičky. Čaute. Ďakujem, ahojte.